My tu cvičíme. 220. Ľuboš dnes chce byť športovec veľký. On uvidel, ako nejaký tam afroamerikánec bežal. A niečo mu vypadlo. A vypadlo a Strenek. on mal viral. Ale som si všimol, že teraz je tá moda, že dievčatá ukazujú Áno, pupky pupky. vonku, tak a ja musím chlapi troška čo? zabrať. A Ale toto chlapičo. síce nie je asi na brucho, či? A to je na ruky a ty chceš, aby nemal ty No brúško? ale čo, sa nebudem na live streame zase namáhať. 520. Ja si rátaš koľko. Oddych. Oddych to už, no prestaň. No koľko je tam divákov? Tu teba 5 divákov pozerajú. Jaj, ďakujem. Kto? Matúš LD. Dobre, ďakujem. Inak Takže nie musím ty. zrýchliť, dobre. Aha, tak on zrýchľuje. Wow, tebe niečo dali ešte darčiky. Ja 18, 18, Tak zase 19. nepreháňate, lebo tu dostanem kolaps. Tak zase troška dám pauzu. No poďme, čo sa flákame, Ľubo. Tak ten Matúš, to je nejaký športovec, on určite chce, ja som povedal teda, že zrýchlim tempo. Ja ďakujem, Dominika, objatia. No, tak tu cel ty už dosahol. Ja 19 rúš ti poslal. Áno? Áno. Wow, Ďakujem. ďakujem.